Ako sa do teba niekto zamiluje? Už si sa niekedy zamyslel, čo sa deje, keď to medzi dvoma ľuďmi začne klikať? Lebo to nie je len tak, že cvak a je to. Je to skôr ako mega zaujímavý level v hre života. A dnes si rozoberieme 7 psychologických fáz, ktoré prejdeme, keď sa zamilujeme. Takže, ready? Ideme na to. Fáza 1. Pôvodná príťažlivosť. Je toto skutočné? Všimne si niekoho kvôli jeho vzhľadu alebo chémii, no arogancia či nepríjemný pocit môžu tento záujem rýchlo zmariť. Fáza 2. Záujem a objavovanie. Povedz mi viac. Začneš človeka spoznávať vďaka spoločným záujmom a tajomnú, avšak nudné rozhovory alebo nedostatok iniciatívy záujem bázdia. Fáza 3. Budovanie dôvery a pohodlia. S tebou môžem byť sám sebou. Cítite sa spolu pohodlne a delíte sa o osobné veci vďaka otvorenosti a podpore, zatiaľ čo uzavretosť alebo nedôvera bránia prehlbeniu puta. Fáza 4. Intenzifikácia pocitov. Motýle v bruchu. Cítiš motýliky v bruchu a viac ti na človeku záleží vďaka intímnym momentom a exkluzivite, no neistota alebo nejasné signály môžu pocity ochladiť. Fáza 5. Vyhlásenie. Oficiálne sme spolu. Vzťah sa definuje jasným vyjadrením vzájomných pocitov a súhlasom, avšak strach zo záväzku alebo neochota sa viazať ho dokážu zastaviť. Fáza 6. Zamilovanosť a idealizácia. Si perfektný. Si perfektná. Si v rúžovej fáze pánej eufórie a idealizuješ si partnera vďaka hormónom a prekvapeniam, ale konflikty či snaha meniť toho druhého môžu túto ilúziu narušiť. Fáza 7. Láska a záväzok. Na veky vekov. Hlboká a stabilná láska rastie vďaka spoločným cieľom a vzájomnej podpore aj cez prekážky, no neriešené problémy či nedostatok komunikácie ju dokážu zničiť. Takže, to bolo 7 psychologických fáz, kým sa niekto zamiluje. Pamätaj, tvoja love story je len tvoja, s vlastnými glitchmi aj levelupmi. Daj like, hoď odber, ak si sa v tom našiel alebo našla. A uvidíme sa na budúce pri ďalšom love.